Dobre. Dobrý deň, vitajte. Ostatná návšteva britského ministra obrany slovenského rezortu bola pred 21 rokmi. Sme preto veľmi radi, že sme dnes mohli privítať britského ministra pána Bena Wallisa, ktorý rokoval so svojím kolegom, ministrom Jaroslavom Naďom. O čom spolu hovorili, povedia už pripravení ministri. Prosím, aby začal minister Naď. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, vážené dámy, vážení páni. Dovolte, aby som v prvom rade naozaj veľmi srdečne privítal a ocenil návštevu Bena Wallisa na Slovensku. Tak ako bolo povedané, je to vôbec prvá návšteva britského ministra obrany na Slovensku, odkedy sme členmi NATO, a tá ostatná sa, alebo tá predchádzajúca sa uskutočnila v roku 2001, ešte za ministra Stanka v predstupovom období do Severoatlantickej aliancie. Naozaj je to dôkaz toho, že Slovenská republika dnes má úplne jasnú, dôveryhodnú zahraničnú, bezpečnostnú a obrannú politiku a tiež je veľmi dôležitým hráčom nielen v rámci Severoatlantickej aliancie, ale najmä v našom spoločnom úsilí pomôcť Ukrajine proti agresii, ktorú Ruská federácia voči tejto krajine úplne nezmyselne začala. Áno, riešili sme spoločne s Benom množstvo tém, či už bilaterálnych otázok o tom, akým spôsobom môžeme ďalej spolupracovať. Riešili sme samozrejme aj otázky modernizácie ozbrojených síl Slovenskej republiky. Ako viete, našu pásovú techniku posilnia, alebo obstarali sme vozidla od britsko-švédskej spoločnosti Bae Systems Hägglunds CV90, ktoré sú pre Slovenskú republiku, pre naše pozemné sily veľmi dôležitým prvkom a som veľmi rád, že sa to podarilo. Aj o tom sme spolu hovorili, ale tiež o našich spoločných aktivitách aj v rámci Severoatlantickej aliancie. Veľká Británia je tiež súčasťou našej jednotky NFIU, ktorú tu máme v Bratislave alebo v Vajnoroch. Takže áno, aj tieto bilaterálne otázky sme riešili, ale potom sme sa venovali veľmi intenzívne otázkam súvisiacim so situáciou na Ukrajine. Hovorili sme o tom, ako vidíme budúcnosť na Ukrajine, ako asi bude prebiehať konflikt v najbližších týždňoch, mesiacoch a tak ďalej, ale tiež o tom, akým spôsobom vieme spoločne pomôcť Ukrajine, aby sa dokázala brániť proti absolútne neopodstatnenou agresiou, ktorú Ruská federácia voči Ukrajine začala a stále realizujeme. Hovorili sme o tom, akým spôsobom dokážeme nájsť riešenia, ktoré na jednej strane budú znamenať, že Slovensko bude vedieť ďalej pomôcť Ukrajine, ale zároveň my si ponecháme alebo dokonca ešte zlepšíme spôsobilosti obranné. To je to, čomu sa hovorí v medzinárodnom prostredí backfill alebo ringtausch v nemecky hovoriacich krajinách. O tom všetkom sme dnes hovorili. Tiež nás čaká ešte niekoľko ďalších rokovaní v tomto smere. Najbližšie sa stretneme asi 11. augusta v Kodani, kde náš dánsky minister organizuje stretnutie, kde budeme doľaďovať ďalšie konkrétne formy pomoci a zároveň náhrad alebo podpory pre tie krajiny, ktoré chcú Ukrajine pomôcť. Hovorili sme tiež o samite NATO, ktorý bol v Madride, o záveroch, ktoré to prináša nielen z hľadiska rozširovania Severoatlantickej aliancie o Švédsko a Fínsko, ale tiež o strategickej koncepcii aliancie a o posilnení východnej hranice Severoatlantickej aliancie. Ben Wallis sa pýtal, ako prebieha výstavba našej mnohonárodnej jednotky, ktorú tu máme, a bavili sme sa o tom, akým spôsobom by potenciálne Veľká Británia mohla prispieť do budovania tejto jednotky. Som veľmi rád, Ben, ešte raz, že si prišiel sem na Slovensko, že si splnil svoj sľub, ktorý si mi dal, a že sme mali možnosť sa stretnúť aj takto v priebehu leta a veľmi sa teším na našu ďalšiu spoluprácu. Vyhlásenie britského ministra Bena Wallisa, nech sa páči. Ďakujem, Jaroslav. Nemôžem tomu uveriť, že minister obrany tu nebol 21 rokov. Keby som tu bol pred 21 rokom, tak by som mal viacej vlasov. Rozprávali sme sa dnes o tom, ako pracovať s Ukrajinou. V politike je veľmi ľahké sedieť za stolom a uvedomiť si, že tu máme Rusko, ktoré je agresorom.
Viem, že Slovensko je jedným z lídrov poskytovania pomoci Ukrajine. A toto vodcovstvo je vidieť v Európe. Slovensko tu vždy bolo pre Ukrajinu, pomáhalo utečencom a pomáha Ukrajincom brániť svoju krajinu. A my podporujeme Slovensko v tomto procese. Chceme sa uistiť, aby Putin nebol hrozbou pre nás. Máme tu určité skúsenosti, ktoré máme s Putinom a preto sme tu proti invázii a snažíme sa vyslať posolstvo, že stojíme zjednotení a som tu na Slovensku, aby som podporil Jaroslava a slovenskú vládu, pretože Putin nechce iba Ukrajinu, ale chce vplyv v širšom regióne. Tvrdí, že na Ukrajine prebieha špeciálna operácia. Všimnete si, že Putin chce vytvoriť väčšie Rusko a svoju predstavu publikoval aj vo svojom článku. Sme tu, aby sme sa porozprávali, čo môžeme urobiť pre Ukrajinu, čo môže urobiť Británia, ako zvýšiť jej investície na Slovensku. Taktiež sme sa rozprávali o výcviku, o silách, ktoré môžeme vyslať na Slovensko. Nie len v blízkej budúcnosti, ale aj v dlhšej. Veľká Británia bude stáť vždy so Slovenskom, čokoľvek, čo sa stane, a budeme naďalej podporovať nášho partnera a taktiež poskytneme pomoc Slovensku. Čokoľvek bude potrebovať a postavíme sa proti agresii v rámci bezpečnosti 360 stupňov. Priestor pre vaše otázky, ako pre domáce, tak aj zahraničné redakcie. Nech sa páči, pokojne sa prihláste. Ďakujem pekne. Thank you very much. Rastio Dubovský, Slovak Newswire. I would like to ask Defense Minister Wallace. The question is... V odchode Borisa Johnsona dlhodobo zachované politické status quo Británie v intenzite vojenskej podpory pre Ukrajinu. Jednak čo sa týka samotnej dodávky zbraní a vojenského materiálu. A na druhej strane aj čo sa týka výcviku ukrajinských vojakov, ktorý už teda úspešne prebieha na práve území Veľkej Británie. In Ukraine. Na Ukrajine, alebo ste povedali, že prebieha na Ukrajine, ale on prebieha... Training Ukrainian soldiers in Ukraine, in United Kingdom. Máte na mysli výcvik, ktorý prebieha na... In UK. In Ukraine. In United Kingdom. Okay, the translator is giving it. So look, Podporujeme Ukrajinu a zásobujeme ju vojenským materiálom. Stále dodávame novšie a novšie zbrane. Začali sme ručnými zbraňami a teraz postupujeme delostreleckými systémami. Takže snažíme sa cvičiť Ukrajincov, aby dokázali používať tieto zbrane. Takže je veľmi dôležité, aby sme nielen dodali hardware, ale aj software.
poskytujeme výcvik, tak ako to robia Holandiania alebo Nemci. Ukrajinci používajú špeciálne zariadenia. Taktiež Nový Zéland dodáva zbraňové systémy. My poskytujeme pre brancov základný výcvik. Očakávame, že vycvičíme veľa vojakov. Momentálne je cieľ 10 000 vojakov. Čo sa týka zmeny osoby na premiérskej stoličke v rámci UK, tak nedôjde tam k nejakej zmene a je tam teda tá spoločná vôľa v rámci politického nejakého konsenzu, aby sa pokračovalo v tomto. Áno. Obidvaja kandidáti na predsednickú stoličku podporujú Ukrajinu a nezmení sa to. Budete ďalej rokovať o tom backfile, o tom, ako čo by sme, keď to tak zjednodušene poviem, čo by sme mohli dať Ukrajincom a čo my za to dostaneme. Mohli by ste možno povedať viacej, o aké spôsobilosti ide. A ešte jedna otázka vlastne na obidvoch pánov ministrov. Keď hovoríme o týchto spôsobilostiach, pán minister Vojs už povedal, že začali sme tým, že sme dávali Ukrajincom ručné zbranie. Teraz hovoríme o systému ako HIMARS a o ďaleko dielostrelectve, o raketometoch a podobne. Je tento prístup, ako by som povedal, dávať Ukrajincom viac a je to absolútne potrebné pre nich, ale je tento prístup tak povediac udržateľný? Je to sustainable? Máme dosť takýchto systémov, aby Ukrajina mohla ďalej pokračovať vlastne v tom, že bude proti tej agresii ruskej bojovať? A nie je na konci toho hebrička pomyselného to, že sa povieme si, že treba poslať vojakov na Ukrajinu? Ďakujem. Začnem ja. Netajím sa tým, a už som to povedal niekoľkokrát verejne. Slovenská republika je zodpovedný člen Severoatlantickej aliancie a ako zodpovedný člen Severoatlantickej aliancie sa má správať aj z hľadiska spôsobilosti vojenskej techniky, ktorou disponuje. My sme tu zdedili ozbrojené sily, ktoré naozaj neboli v dobrom stave, najmä z hľadiska pozemných síl, ale aj z hľadiska protizdušnej obrany. Zároveň sme mali a stále máme niektoré systémy, ktoré sú pôvodom sovietskej výroby. A dnes v situácii, keď Rusko napadlo Ukrajinu a keď sú mnohé ruské spoločnosti a v obrannom priemysle takmer všetky na sankčnom zozname, je prakticky nemožné udržiavať tieto technológie. Aj preto sme darovali S-300 na Ukrajinu, pretože už aj vlády pred nami, už to bolo povedané niekoľkokrát, deklarovali, že tá S-300 jednoducho už nie je schopná vykonávať úlohy, ktoré vykonávať mala. A ja to opakujem znova, že tomu tak bolo. Navyše sme ju nedokázali opraviť a modernizovať, lebo to dokážu len ruské a ukrajinské spoločnosti a tieto v tomto čase samozrejme robiť nemohli. Zároveň hovorím a znova to potvrdzujem, lebo aj cez víkend som počul množstvo klamstiev od ľudí, ako je Kaliňák a Pellegrini a mnohí ďalší, že všetko dávame zadarmo. Nie je to pravda. Táto technika je postupne preplácaná našimi spojencami, či už v rámci Európskej únie, alebo niektorými inými na bilaterálnej úrovni. To znamená, áno, aj za tú S-300 my dostaneme preplatené z toho Európskeho mierového nástroja, o ktorom sa hovorí v rámci Európskej únie. Ale ostali nám ešte ďalšie typy techniky, ktorá je pôvodom sovietska a ktorá by dnes veľmi pomohla Ukrajine. A môžeme sa rozprávať o tankoch T-72, môžeme sa rozprávať o BVPčkách, teda BMPs po anglicky. Môžeme sa rozprávať o systémoch protizdušnej obrany Igla alebo KUB. To sú systémy, ktoré sú na krátkeho alebo stredného dosahu. To všetko sú pôvodom sovietská technika, s ktorou máme vážny problém a potrebujeme sa jej postupne zbaviť a potrebujeme ju nahradiť štandardnými v Severoatlantickej aliancie používanými technológiami. Zároveň to nemôžeme odozdať len tak, lebo my potrebujeme mať zaistené tie spôsobilosti, preto sa bavíme o tom systéme backfill, alebo teda náhrad
za technológie, ktoré my máme, ktoré vieme Ukrajincom poskytnúť, ak nám naši spojenci pomôžu tú techniku nahradiť. A dnes môžem povedať, áno, napríklad v prípade T-72 tankov sme vo finálnej fáze rozhovorov s Nemeckom na náhradu za tanky Leopard 2A4. A takýchto možností je viacero. Ja som spomenul, že sa stretneme aj s pánom ministrom Wallisom v Kodani v priebehu augusta, kde sa budeme baviť opäť v nejakom fore o možnostiach. A môžem povedať, že je veľký záujem o ďalší nákup Zuzan 2 hufnic, alebo aj nejaké ďalšie techniky, ktorú Ukrajinci potrebujú a ktoré sú naši spojenci a partneri ochotní prefinancovať, tak aby sme to mohli dodať vrátane potrebné munície na Ukrajinu. Čiže o tomto všetkom sa rozprávame a budeme to o tom informovať v detailoch vtedy, keď to bude zrealizované, pretože tiež to vyžaduje istú mieru informačnej bezpečnosti a tiež to vyžaduje samozrejme aj hovoriť o veciach, ktoré sú dohodnuté a nie o ktorých sa rokuje, lebo to nemá veľký význam. Ale áno, stále hľadáme riešenia, čo urobiť ďalej s tou technikou, ktorú my už viem, že nebudeme používať a na Ukrajine by sa veľmi hodila. Thank you, Luke. Just on... Čo sa týka zásobenia Slovenska so spôsobilosťami, ktoré chýbajú tu, tak chcem povedať, že pomôžeme Slovensku, môžeme pomôcť aj so vzdušným hliadkovaním. Slovensko je jedným z 30 krajín NATO, takže máme tu 29 priateľov a to je dôležité posolstvo. Nikto nemá všetko, ani Spojené štáty americké, ale pomôžeme si navzájom. Takže ak Slovensko bude potrebovať dozásobiť určité chýbajúce spôsobilosti, ktoré napríklad potrebujú pozemné sily, máme tu Nemcov alebo Čechov, ktorí môžu vypomôcť. Povedať na tú udržateľnosť. Samozrejme, že udržateľnosť je základný moment, preto existujú tie formáty, na ktorých sa stretávame a kde rokujeme. Napríklad ten tzv. Ramštajnský formát alebo kontaktná skupina pre podporu Ukrajiny, kde presne o tom sa rozprávame, že jednoducho to nie je len o tom, že okamžite pomôcť Ukrajine. To urobili najmä krajiny ako Slovenská republika, ktoré mali takú techniku k dispozícii, ktorou mohli okamžite pomôcť Ukrajine, ale dnes je to už o dlhodobom konflikte a o udržateľnosti tejto pomoci a samozrejme tam prebieha veľké množstvo diskusí, tak aby samozrejme tá pomoc bola udržateľná. Vôbec to nesúvisí s tým, že by sme hovorili, že aliancia vstúpi vojensky do toho konfliktu, ale Ukrajina samozrejme aj v zmysle charty OSN má právo sa brániť proti agresii Ruskej federácie a my ako zodpovedný člen nielen NATO, ale aj OSN si vážime chartu OSN a jednoducho budeme pomáhať krajine, ktorá bola napadnutá, tak ako to budeme vedieť. Nech sa páči, pani kolegynka. Thank you. Deborah. Hovorilo sa o tom, že spojenci by mohli poskytnúť lietadlá Ukrajine. Veliteľ vzdušných síl, taktiež britský veliteľ vzdušných síl hovoril o darovaní leteckých prostriedkov. Chcem sa opýtať slovenského ministra, či daruje Slovensko MiG-29 a taktiež britského, či darujú Briti Tornáda. Táto otázka prichádza často. Máme 11 MiGov a plánujeme, že ich darujeme do konca augusta. Takže od 1. septembra očakávame, že Poliaci a Češi budú vykonávať vzdušné hliadkovanie. Hneď ako ich odstavíme, prebiehajú diskusie o tom, kedy ich posunieme ďalej na Ukrajinu. Pre Slovensko nie je také jednoduché darovať takúto drahú techniku, pretože je veľmi drahá.
sme pripravení prediskutovať túto tému a posunúť ďalej tieto migy, ale to si vyžaduje širšiu diskusiu. A hlavne uvažujeme o finančných aspektoch. Ešte sme sa nerozhodli. Momentálne neprebiehajú žiadne diskusie a prediskutujeme túto tému s našimi spojencami a priateľmi. Ale politicky vám môžem povedať, že máme pozitívny prístup a chceme pomôcť Ukrajincom. Problém je, na rozdiel od ručných zbraní, nemôžete sa naučiť za noc, ako sa naučíte lietať na tornádu alebo migu. Niektorí, máme pilotov na Ukrajine, ktorí sú vyškolení na migy. A k vašej otázke musíme sa opýtať, ako sme sa sem dostali. Medzinárodné spoločenstvo je teraz pripravené posielať väčšie zbrane. Je to kvôli správaniu sa Ruska, jeho odhodlaniu páchať zverstva a vojnové zločiny. A preto je takáto odpoveď. Takže som za to, aby sme posielali rakety na Ukrajinu a chránili Ukrajincom. Samozrejme, že Západ bude reagovať na zverstvá, ktoré spáchalo Rusko. Budeme dodávať delostrelecké systémy dlhšieho dosahu, tak, aby sa Ukrajina dokázala brániť. Ľudia v Kremli si musia byť vedomí tohto. A nedávno bola podpísaná dohoda o zásobení obilia, ale v ten istý deň pokračovalo bombardovanie. Takže je tu vážna otázka ľudských práv a medzinárodného práva. A preto ľudia na Západe a v NATO, ale týka sa to aj Austrálie a Nového Zélandu, pokračujú ďalej v podpore Ukrajiny. Zvažujeme o dodávaní lietadiel, ale tie najlepšie lietadlá sú práve tie, ktoré dokážu Ukrajinci riadiť. Good afternoon, Jerome Starkey from the... Jerome Starkey. Otázka pre oboch. Riaditeľ spravodajstva povedal, že Rusi budú musieť spomaliť, dochádza im para a toto je priestor na protiofenzívu. Mohli by ste povedať niečo o situácii na zemi? Myslíte si, že by to mohla byť iba pauza na určitý čas a že Rusi sa dozásobia? Fakt je taký, že Rusko zlyhalo vo svojich cieľoch, stratilo tisíce, ak nie 10 000 vojakov, 60 až 70% ozbrojených síl boli použitých na Ukrajine a veľká časť z nich bola zničených. Desaťtisíce vlastných vojakov prišli o život, pretože Rusi sa zle rozhodli zaútočiť na Ukrajinu a Rusi sú v ťažkej situácii, aj čo sa týka munície. Prejavuje sa to na útokoch na pozemné ciele.
taktiež vidíme prítomnosť žoldnierov. Takže ruská armáda je v nešťastnom stave. Ale zdá sa, že ruské vedenie neberie do úvahy tento stav. Všetci, ktorí sme tu, už by sme prestali a zvážili by sme situáciu, či sa nestiahnuť. Takže Rusko je stále nebezpečné, odhodlané. Včera Lavrov povedal, že budú točiť na nové ciele. Rusko je nebezpečný nepriateľ Ukrajiny. Pomáhajú, sú účinné západné zbrane? Odpoveď je áno. Vidíme to, že ruská morálka je zlomená. Ukrajinská odhodlanosť je mimoriadne vysoká. A prejavuje sa to aj v oblastiach, kde je viacej ruských vojakov. Takže prezident Putin išiel nesprávnou cestou. Napadol Ukrajinu. A teraz je koniec júla. A môžeme povedať, že zlyhal. A ktokoľvek, komu záleží na právnom štáte, pomôže Ukrajine. Nezávisí od toho, čo momentálne, aké územie Rusi okupujú. Ukrajina používa systémy, ktorými sa dokáže ubraniť. Nie je na mne, aby som povedal Ukrajincom, čo by mali urobiť. Je to sloboda zvrchovaného štátu. Úplne súhlasím. Chcel by som pokračovať s tým, čo Ben povedal. Máme tu ukrajinský pohľad na ruskú agresiu. Potom pohľad svetovej komunity a potom slovenský pohľad. Sme štát, ktorý je pri Ukrajine v tesnej blízkosti. Sme na východnom krídle NATO. Musíme sa zamerať na obranu nášho územia. A najhoršia vec, ktorá by sa mohla stať Slovensku, je, že Rusko by bolo našim susedom. Preto je v našom úmysle najlepšom, aby sme pomohli Ukrajine brániť sa spolu s našimi spojencami. Momentálne okolo 150 krajín stojí na strane Ukrajiny a prispievajú Ukrajine vrátane Slovenska. Takže či to bude trvať týždne, mesiace, môžeme povedať, že to bude dlhodobý konflikt. Možno, že nastanú pauzy, kedy obe strany sa budú snažiť sústrediť sa na ciele. Ben má pravdu, že Rusko nedosiahlo svoje ciele. Ani nedosahuje. A dúfam, že to tak bude aj pokračovať. My budeme podporovať Ukrajinu. A to sa týka aj všetkých krajín. Veríme, že vyhráme túto vojnu proti ruskej agresii. A dúfam, že Ukrajina si ubraní svoje územie. Či môžete sa pýtať, ďakujem. Dobrý deň, Ladislav Žigo, Televízia Teatri. Peter Pellegrini sa včera na vaše meno, pán minister obrany slovenský, vyjadroval dosť netradične. Hovoril o predraženom nákupe vozidiel 8x8, že neboli nakúpené formou súťaže. Tak keby ste mohli niečo k tomuto povedať, ďakujem. Som ochotný vám odpovedať na tieto otázky, ale prosím vás, nie vtedy, keď tu mám zahraničnú návštevu, ale keď ste sa už opýtali, tak vám na to odpoviem.
Peter Pellegrini by mal byť absolútne ticho, keď sa hovorí o predražených nákupoch v rezorte obrany za vlády Smeru, či už jednofarebnej, alebo predtým z HZDS a z SNS, alebo potom z SNS a Mostom sa tu diali také zlodejiny, že keď príde spravodlivosť na konci dňa, tak ľudia ako Peter Pellegrini sa už viac nebudú pozerať do krabíc od 100 000 eur, ktoré dostávali podľa vyjadrení rôznych svedkov, ale budú sa pozerať spoza mreží. Peter Pellegrini, rovnako ako Robert Kaliňák, by mali ostať ticho a len sa modliť, takisto ako robia teraz všetko preto, aby táto vláda padla, aby spravodlivosť neprišla. To je jediná cesta, ako oni sa môžu dostať do situácie, že neskončia vo väzení, lebo veľmi dobre vedia, čo oni robili. To, že Peter Pellegrini obvinuje mňa z nejakých korupčných aktivít, mi príde absurdné, pretože keď niekto tu realizoval celé roky korupčných aktivít, tak to boli vlády Smeru, kde Peter Pellegrini bol jedným z príjemcov 100 000 eur v krabiciach od šampanského, ako svedkovia vypovedajú. Takže Peter Pellegrini, nech ostane ticho, nech chodí na dúhové pochody, myslím, že som ho tam nevidel, asi tam mal byť, a nech sa radšej sústredí na veci, ktoré sú mu blízke. Obrana to určite nie je. Keď niekedy s obranou niečo riešili, tak to boli len veci, ktoré sa týkali rôznych zlodejín, ktoré tu realizovali. Prosím naozaj všetkých slovenských novinárov, aby mi tieto otázky kladli vtedy, keď tu nemám zahraničnú návštevu. Ja veľmi rád na tieto otázky zodpoviem. Ak máme ešte nejakú otázočku, tak poslednú poprosím vzhľadom na čas. Nech sa páči. Jan Šilan, Česká televize. My question goes to Secretary Wallace. Mohli by ste povedať niečo, či je Británia pripravená poskytnúť podporu Slovensku? Mohli by ste povedať, o akých počtoch by mohlo ísť? V rámci NATO sme pripravení pomáhať jeden druhému. Ako členovia NATO sme tu jeden pre druhého. A samozrejme, v rámci tohto je aj záväzok britskej armády v rámci článku 5. Samozrejme, že pracujeme tu na spolu v rámci styčného tímu pre integráciu síl NATO. Taktiež Poliaci a Češi preberú vzdušné hliadkovanie nad Slovenskom. A taktiež hovoríme o môžeme hovoriť o ďalších jednotkách. Ale práve teraz je tu nasadená bojová skupina NATO. Takže na ďalších 6 mesiacov je to tu zabezpečené. NATO pripravuje všetky postupy, ako zvládnuť Rusko. Od arktickej oblasti až po južnú Európu. So thank you very much. Konferenciu my budeme pokračovať v ďalšom programe. Ďakujeme páni za všetky informácie. Vám ďakujeme za účasť a prajeme ešte pekný deň. Dovidenia. Ďakujem pekne. Thank you. Good. Thank you.